V ringu lietal podľa vlastných slov ako motýl a pýchal ako včela. Šermoval pestiami aj pamätnými vyjadreniami a športový svet ovplyvnil ako málo kto. Muhammad Ali zomrel vo veku 74 rokov, pričom dlhých 32 rokov bojoval s Parkinsonovou chorobou. Jeho popularita bola obrovská aj po skončení bohatej a úspešnej kariéry. Je držiteľom niekoľkých vzácnych ocenení, medzi nimi aj najvyššieho civilného vyznamenania Spojených štátov amerických, prezidentské medaily slobody. Najemotívnejší moment mimo ringu zažil v roku 1996, keď v Atlante pred 70 000 divákov zapálil olympijský oheň. Keď sa ešte ako 18-ročný Cassius Clay vrátil z olympiády v Ríme a doma ho nepustili do beložskej reštaurácie, zlatú olympijskú medailu zahodil do rieky. Aj to bol boxer, ktorého neskôr celý svet obdivoval ako Muhammad Aliho. No a práve úspešný súboj so Sonnym Listonom priniesol 4 roky po udalosti s olympijským zlatom pre Cassiusa Claya titul majstra sveta. Bol to prvý veľký moment jeho kariéry. Deň po zápase konvertoval na islám, týždeň na to prijal meno Muhammad Ali a dlho ostal bez prehry. Odmietol však službu v armáde a 3 roky nesmel boxovať. Me and other so-called Negroes go 10,000 miles away from home here in America to drop bombs and bullets on other innocent brown people who's never bothered us. And I will say directly, no, I will not go 10,000 miles to help or kill innocent people. Po návrate prehral súboj storočia v Madison Square Garden s Joeom Frazierom, lenže opasok šampióna si neskôr dvakrát prinavrátil. V bitke v džungli knokautoval Georgia Foremana a v roku 1975 vyhral Thriller v Manile nad Frazierom v zápase, po ktorom priznal, že stál na pokraji vyčerpania a smrti. Boli to najslávnejšie zápasy boxu. I must be the greatest. I told the world, I talk to God every day. Veľkosť jeho talentu a sily osobnosti už nikto neprekonal. Slávny výrok, som najväčší, v posledných rokoch už iba šepkal, veď vyše 30 ročia zápasil s Parkinsonovou chorobou. Muhammad Ali odchádza ako športový kráľ 20. storočia. Muhammad Ali! In this situation, every head must bow, every tongue must confess, this is the greatest of all time. Box si prišiel po svojho šampióna, tak dlho skvelý. Muž s charakterom, vierou, dôstojnosťou a profesionalizmom. Pokračuješ v našej inšpirácii, aby sme zo sveta spravili lepšie miesto pre život. SMO, Velgo. Dnes sme prišli o obra. Box profitoval z talentu Muhammad Aliho, ale nie toľko, ako ľudstvo profitovalo z jeho ľudskosti. Ali, Frazier a Foreman boli jedna osoba. Časť zo mňa sa stratila. He was a personal hero of mine. For me, he was a big inspiration. He was my idol. I was a boxer as a kid, so he was my idol. The world lost a hero and I lost one of my heroes too. Someone asked me who the best sporting person I've ever met is Muhammad Ali. I just love the guy. He was an idol of mine. Ali, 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 Ali.
float like a butterfly, sting like a bee. Ladies and gentlemen, today the sun was a little dimmer during the afternoon, and tonight the sky will be a little darker. But it'll be a little brighter in paradise as they welcome with open arms our beloved Muhammad Ali. We love you so much, Daddy. Until we meet again, fly, butterfly, fly.